Čau, som tu spolu s Erikou. Čauko. Povieš, čo ideme robiť. Povedz ty. Povieš. Povedz ty. Ideme vám ukázať tutoriál, ako si nadvýchnúť loptu. Ale ze šikma, takto. Ideme na to. Neymarito. Let's go! Prihraj. A ja som to dlho nerobil, tak nemôžete očakávať. Je to dobrý. Ale ja som až zabudol očakávať. To si dal ukázať. Prvé je prihrávka, ale musí byť taká dobrá, ako tento dáva. Inak je tu voda, lebo pršalo, tak si sa vám ťažko kope. Tak takáto prihrávka, ale musí byť trochu lepšia. A potom dáte tomuto a potom len sa snažíte na... Skús to lepšie povedať. Lepšie to vysvetliť. Vysvetliť. Čo? To nie je takú prihrávku. Sa to hovoril, že to je voda a že sa kope. A hrbovce sú tu ešte. No? To má notebooku na ihrisku. Tak, to je prvé. A druhé... Musíte mať takého epického prihrávača, ako aj tento. A takto môžete tiež. Ale nebolo to úplne. A teraz vám ukážem... No neviem, či by to vidno, ale skúste. Môžem? Keby to vy tam vidno, musíte dať like. No, vyšlo. To bolo ono? Uh-huh. Tak dajte like. Koľko mám dať lajkov? 50 000 hej dohody. A pozri sa do kamery. 50 000 môžete dať. Konec videa. Takže ste videli, ako sa to robí. Dajte like, zvonček, odber pre ďalšie videá. A Čauko. čau.